to pár mesiacov a je to tu zas. V bratislavskom klube Randall sobotu 19. januára 20.00 vystúpi stálica revivalovej scény hlavného mesta Dead Revival. Príjemný tento večer príde aj košická death metalová úderná jednotka Killchain. Tešte sa na nadúpaný večer, plný death metalu, v najlepších priestoroch, v klubovej atmosfére. Dead Revival, Killchain, sobotu 19. januára.